Nerátal som len s jednou vecou, že sa ocitnem v tom zvrhlom, ponurom a dekadentnom útočisku grófa Šomlóniho. Odpustila mi to, majestátny nepárnokopitník. Skolila som ťa v bojnicách v zoo. Pán veľkoplošný! Pán veľkoplošný! Chytili sme zbojníka! Poď! Zbojníka! Poď si na ty zviera! Ty zviera! Dáme si taneček? Ovládam umenie vušu! Vušu! Si daj bacha. No, pripravil som šlopec, lesť a podarilo sa. Nie je to síce žiadny hejtman, ale na dereši volačo zaspieva. Do temnica s tebou! Se mnou. Ale veď ja som bol včera, aj som sa sám bičoval. Kuťakáky, ty opreskala brmbolca na čapicába. Ne s tebou! S tebou! Je se mnou. Ty čvardlomila, žebromila z dvojnická, pesana pršivá. Ty budela spievala jak duchonka. Čardáč vo srdc, ja mám ťa rád, alebo devčas budme ríc. Áno, toto ja milovala pošúchať. Čo to? Že to miloval počúvať. Aha, súhlasím. Bol to naozaj výnimočný hlas. Ty so mnou nemala čo súhlasila. Ja ťa do špiku nenávila. Okamihom ťa odvrhla. Dajte mne cába. Heď da ďal to. Ty neišla? A mám? Samozrejmala veca, že mala. Ja ťa splieskala, ja ťa naučila. Budem ťa pleskala, až ty vzpievala. Ja by som ťa devča ľúbila. A keby si sa trošku bála. A tak sme si trošku zaspievali na troch strunách s hrebeňom. Áno, videla.